Ahojte moji milí a vítajte na mojom kanáli Záhadné zločiny. Môj dnešný príbeh znie ako scénar z hollywoodského filmu, ale keby to nebola realita, tak by som vám to tu dnes všetko asi nevyrozprávala. Jedná sa o jeden trestný čin, dva procesy, tých istých svedkov, tie isté dôkazy, ale jeden proces končí oslobodzujúcim rozsudkom a ten druhý odsudzujúcim. Ale my sa už ideme teraz pozrieť na to, čo sa v štáte Alabama stalo. Takže začíname. Toto je príbeh dvoch žien. Obe pochádzajú z malého mestečka v Alabame, ale obe nemôžu byť rozdielnejšie. Obe vychodia strednú školu a hneď sa vydajú za svoju školskú lásku. Obe porodia deti a rozvedú sa. Ale odteraz sa ich osudy uberajú opačným smerom. Peggy je matka dvoch detí a po rozvode sa vydáva po druhý krát. Jej manžel sa volá Wayne Love, je kazateľ v miestnom kostole baptistov a vedie cirkevný zbor. Presťahujú sa do malého mestečka menom Vincent a narodí sa im dcérka. Peggy by chcela pracovať ako učiteľka, a tak si doplní vzdelanie, aby mohla vyučovať na miestnej základnej škole. Peggy je milá a dobrá, a to naozaj ku všetkým. A preto ju majú aj všetci radi. Jej rodina, deti, žiaci, kolegovia, ale aj komunita baptistickej cirkvi, v ktorej aj ona manželovi vo voľnom čase pomáha. Dá sa povedať, že Peggy naozaj pomáha, kde sa len dá. Manžel Wayne o nej so žartom hovorí, že má syndrom neustálej pomocničky. Pomáha sociálne slabším, chudobným, negramotným, proste každému, kto pomoc potrebuje. Manželia si so svojimi 3 deťmi postavia krásny dom na kopci vysoko na Logan Martin Lake vo Vincente. Vincent leží v Shelby County a v čase, keď sa náš príbeh odohráva, má asi 1500 obyvateľov. Čiže pozná sa tu každý s každým. Tá druhá žena, Betty, je úplne iná ako Peggy. Tej druhej, Betty, sa v manželstve narodia 3 synovia, ale zistí, že rodinný život nie je nič pre ňu. Chce zábavu a dobrodružstvo. Preto sa po rozvode zbalí, opustí ex-manžela a aj svojich synčekov, z ktorých ten najmenší nemá ešte ani rok, a presťahuje sa do mesta, do Huntsville. Ten má v tom čase asi 160 000 obyvateľov a je najľudnatnejším mestom štátu Alabama. Betty si prenajme byt v centre mesta a samozrejme, že sa hneď vrhne do víru života. Večierky, zábavy, alkohol, muži a príležitostné joby. Raz je barmanka, inokedy recepčná vo fitness centre. A práve tu sa dozvedá, že novootvorená nemocnica Humana hľadá pracovníkov. Betty v nej začne pracovať ako sekretárka, ale práve v nemocnici objaví, čo by chcela v živote robiť. Chcela by sa stať zdravotnou sestrou a pomáhať ľuďom. Spraví si kurzy a začne pracovať na oddelení dialýzy. Konečne našla zmysel svojho života. V tejto nemocnici pracuje aj očný lekár, doktor Jack Wilson. Jednému jeho pacientovi príde nevoľno a musí podstúpiť akútne dialýzu. Túto vykoná profesionálne, rýchlo, ale s nesmiernym citom a empatiou mladá a pekná sestrička Betty. Doktor Jack je ňou taký očarený, že nasledujúci deň zavolá primárovi a vypýta si o Betty informácie. Ako sa volá, koľko má rokov a či je zadaná. Betty je slobodná, prezradí mu jej nadriadený, a tak sa doktor Jack osmelí a pozve ju na rande. Vďaka svojej súcitnej a prívetivej povahe má doktor Jack pozitívny vplyv na životy každého, s kým sa v živote stretáva. Hovoria o ňom, že má zlaté srdce a naozaj nikdy neodmietne nejakého pacienta.
aj keď si terapiu nemôže dovoliť. Aj Betty je sympatickým doktorom okúzlená. Sympatie sú očividne obojstranné a tak po druhom rande sa doktor Jack Betty spýta, či by si vedela predstaviť život po jeho boku. Betty si vie predstaviť život po boku uznávaného doktora a preto vôbec neprotestuje, keď sa ku nej milý pán doktor nasťahuje. Doktor Jack Wilson má práve po rozvode a jeho 3 deti ostali žiť s ex-manželkou v ich rodinnom dome. Zdá sa, že sa Betty konečne usadila. Už ju viac nelákajú divoké večierky, ale na druhej strane s doktorom Jackom sa vôbec nenudí. Často chodievajú do spoločnosti, na večierky, výlety a luxusné dovolenky. Jack ju rozmaznáva šperkami a darčekami. Čoskoro sa ich vzťah ocitne pred prvou skúškou a tou je odlúčenie. Betty dostane ponuku pracovať v novootvorenom centre dialýzy v novej nemocnici v Atlante v štáte Georgia. To znamená vzťah na diaľku, lebo Atlanta je od Huntsville vzdialená asi tak hodinu cesty lietadlom. Ale aj táto skúška vzťah len posilní a Betty a Jack sa ľúbia ešte viac. Lenže nešťastie nechodí po horách, ale po ľuďoch. A tragické choroby s ťažkými následkami sa nevyhýbajú ani lekárom. Keď má Betty 33 a Jack 41 rokov, diagnostikujú mu Crohnovú chorobu. Musí podstúpiť nevyhnutnú operáciu, ktorá do veľkej miery ovplyvní jeho život, a to vo všetkých smeroch. Pri operácii je mu odobratá časť hrubého čreva, čo má za následok, že Jack bude po zbytok svojho života odkazaný na umelý vývod, tzv. Stómiu. Je to vonkajší vák upevnený na črevo pacienta, do ktorého sa vyprázdňuje moč a stolica. Okrem toho, Jack ostane po tejto operácii impotentný, keďže sa musia nevyhnutne prerezať aj nervy vedúce k pohlavným orgánom. Betty stojí pri Jackovi aj v týchto ťažkých chvíľach. V nemocnici v Atlante dáva výpoveď a krátko po operácii sa Betty a Jack zosobášia. Jack kúpi pre seba a svoju manželku veľkolepé trojposchodové sídlo v luxusnej štvrti Huntsville Boulder Socket. Tu bývajú všetci, ktorí v meste niečo znamenajú. Politici, právnici, profesori a aj Jackovi kolegovia, lekári. Len teraz sa začína pre Betty život na výslní. Ako manželka špičkového lekára s príjmom $1 000 000 ročne pracovať nemusí a Jack ju zahrňa ešte drahšími darčekami. Ku spoločenskému postaveniu patria aj európske autá. Betty je často vídať preháňať sa po meste v bordovom kabriolete značky Mercedes alebo v čiernej limuzíne BMW. Je to životný štýl, o ktorom snívala Betty už ako malé dievčatko, lebo celé jej detstvo bolo poznačené agresivitou jej otca. Zdá sa, že Betty môže konečne žiť v luxuse a užívať si život ako manželka úspešného a uznávaného doktora. Ale Betty spokojná nie je. Chýba jej spoločná intimita a hodiny strávené s manželom pri erotických hrách. Zrazu sa jej všetko máli. Z milej Betty sa stáva namosúrená fúria. Svoju zlosť si začne vybíjať na manželovi a svoju frustráciu utápať v alkohole. Začne to nenápadne. Aperitív pred jedlom, víno k obedu, po obede koktejl medzi nákupmi a večer sa vždy nájde príležitosť na nejaký ten pohárik. Nemieni sa vzdať aktívneho sexuálneho života a preto si hľadá milencov. Nie sú to ľúbostné vzťahy, ide čisto o sex. Sme na americkom juhu, je koniec 80. rokov a smotánka Huntsville klebetí o nemorálnom správaní sa manželky doktora Jacka Wilsona. Nielenže sú ich priatelia svedkami Bettiných výbuchov hnevu alebo jej alkoholických eskapád na večierkoch, ale je to najmä očividné podvádzanie manžela, ktoré je smotánke trňom v oku. A keby to boli len bieli muži, ale Betty sa ukazuje v spoločnosti svojich čiernych milencov
A toto je na americkom juhu a v tejto dobe niečo nemysliteľné. Kolegovia Jacka ľutujú a radia mu, aby sa rozviedol. On však svoju manželku nadovšetko a napriek všetkému miluje. Milencov jej toleruje a s alkoholizmom jej pomáha bojovať. Keď má Betty 41 rokov, lekári jej diagnostikujú chronický zápal pankreasu a hneď jej aj do očí povedia príčinu jej choroby. Betty je alkoholička. Keď sa chce z choroby, ktorá môže mať na jej organizmus tragické dopady, dostať, musí prestať piť. A to hneď. Betty sa zľakne a rady lekárov posluchne, ale len nakrátko. Len o 2 mesiace sa na jednom večierku opäť spije pod obraz. Nasledujúce 2 roky pije všade a všetko, čo jej príde pod ruku. Ku alkoholu pridáva aj válium. Teraz už všetci a otvorene kritizujú manželku doktora Jacka Wilsona a hovoria, že s ňou musí niečo robiť. Ináč sa zničí nielen ona, ale stiahne ku dnu aj jeho. Jack a aj Bettyni 3 synovia ju presvedčia, aby podstúpila liečbu. Tentokrát to pomôže a Betty ostane čistá. 5 rokov. Pravidelne navštevuje stretnutia anonymných alkoholikov. Cíti sa dobre a flirtuje s mužmi aj na týchto stretnutiach. Chuť na alkohol síce stratila, ale chuť na mužov má o to väčšiu. Zatiaľ, čo Betty takto dramaticky prežívala svoje vzostupy a pády, tá druhá žena, Peggy, žije spokojný život v malom mestečku Vincent, kde vyučuje na základnej škole a angažuje sa v charite. Stále má chuť a silu pomáhať druhým a robí to rada a s plným nasadením. A čoskoro sa jej naskytne príležitosť opäť pomôcť jednej zblúdilej duši. V Peggynej škole pracuje ako stolár mladý muž, ktorého všetci volajú Cookie, aj keď jeho pravé meno je James. Cookie vyzerá zanedbane, má pokazený chrup a neupravené vlasy. Pochádza z chudobných pomerov a je alkoholik. Peggy má pocit, že musí tomuto úbožiakovi pomôcť. Počúva ho, keď jej rozpráva o svojom živote, o smutnom detstve, o vojne vo Vietname, kde bojoval a o probléme s alkoholom a omamnými látkami. Je rozvedený a má 5 detí, ktoré ho sporadicky navštevujú v jeho obytnom prívese, ktorý stojí na kraji Vincentu. Peggy mu pomáha ako len vie. Keď skončí jeho práca v základnej škole, obstará mu vždy nejaký menší job. Tak, aby si privyrobil. Či už je to v kostole, alebo pri opravách na domoch a zariadeniach členov baptistickej komunity. Peggy Jamesovi vypomáha aj finančne. Vždy mu niečo podstrčí, aby mal na sladkosti pre svoje deti. Ten to ale premení v bare za alkohol. Zvykne Peggy telefonovať domov. Ich rozhovory bývajú dlhé. Niekedy trvajú až 2 hodiny. Na jar v roku 1992 zavolá James Peggy domov znova. Tentokrát je totálne opitý. Zverí sa jej, že k nemu mali prísť deti, ale ex-manželky ich tam nepustia. On má doma zbraň a tentokrát svoj život skoncuje. Peggy mu začne dohovárať, aby zbraň odložil. Síce mu nemôže dať viac peňazí, ale myslí si, že vie, ako mu pomôže. Pozná jednu bohatú dámu v Huntsville a tá si chce dať prerobiť kuchyňu. Zoznámi Jamesa s touto dámou a tá mu určite prácu dá. James sa upokojí a Peggy tiež. Je rada, že Jamesa od samovraždy odhovorila, no netuší, ako svojim sľubom otočí kolieskami osudu. A my sa teraz pozrieme naspäť do Huntsville. Je piatok 22. mája 1992 a Betty sa so svojím manželom, doktorom Jackom Wilsonom, chystá na dovolenku do Santa Fe v Novom Mexiku. Majú tam odletieť zajtra, v sobotu.
Betty sa so svojím manželom naobedovala v centre mesta a po obede strávila nakupovaním. O 5:30 mala stretnutie anonymných alkoholikov a je už 9:30 večer a tma, keď sa vracia naspäť domov do svojho domu na Boulder Circle. To, čo tam nájde, navždy zmení jej život. Betty vojde do domu a volá na Jacka. Nikto jej ale neodpovedá. Vystupuje hore po schodoch, pomaly, jeden schod po druhom. Na odpočívadle pred dverami spálne vidí Jacka. Leží na zemi v kaluži krvi. Betty vykríkne, otočí sa a uteká z domu tak rýchlo, ako len vládze. Od suseda zavolá tiesňovú linku 911. Hovor je tak, ako bývajú mnohé, zverejnený, a preto vám len krátko opíšem, čo Betty povie. Začne vzlíkať a hovoriť nesúvisle. Na to ju policajt upokojí a dáva jej otázky, na ktoré mu Betty síce rozrušene, ale teraz už zrozumiteľne odpovedá. Prišla domov okolo 9:30, kde našla ležať na zemi svojho manžela, doktora Jacka Wilsona, v kaluži krvi. Nevie, či je nažive, nepriblížila sa k nemu. Z domu hneď vybehla, lebo si myslela, že votrelec je ešte stále vo vnútri. Po tomto rozhovore je polícia a sanitka len o pár minút na Boulder Circle. V dome sa neukrýva žiadny páchateľ a lekár môže konštatovať len Jackovú smrť. Pri jeho tele leží bejzbalová pálka, na ktorej je zaschnutá krv. Obdukcia ukáže, že doktor Jack Wilson bol zavraždený kovovým predmetom, ktorý mu spôsobil zlomeninu lebky, zlomil mu pravé plece, poranil chrbát a zlomil obe ramená. Okrem toho bol dvakrát bodnutý do brušnej dutiny a na krku mal stopy po hrdúsení. Dom prezrú aj kriminálni technici a vyšetrovaním prípadu je poverený detektív Mickey Brantley z Madison County, kam Huntsville patrí. Na prvý pohľad vyzerá prípad ako nevydarená lúpež. Neznámy votrelec vnikol do domu doktora Jacka Wilsona a pri lúpeži bol vyrušený majiteľom domu. Tejto teórii nasvedčuje skutočnosť, že telefónne linky v dome sú prerezané a peňaženka doktora Wilsona, ležiaca pri jeho topánkach, je až na kreditné karty prázdna. Na posteli v spálni leží lyžiacka maska a kufrík na revolver, ktorý je prázdny. Teória vlámania sa po dôkladnej prehliadke miesta činu javí ako málo pravdepodobná. V celom dome nie sú žiadne stopy po násilnom vniknutí a páchateľ nič okrem hotovosti z peňaženky neodcudzil. Nezanechal po sebe ani chaos, pre vlamačov a zlodejov taký príznačný. Pozornosť detektíva Brantleyho sa začne sústreďovať na najbližšiu rodinu. Manželka Betty nie je schopná výpovede, lebo je pod dohľadom lekára a pod silnými sedatívami. Polícia vypočúva najbližších susedov a zisťuje, kedy bol doktor Jack Wilson naposledy videný a či si susedia nevšimli niečo nezvyčajné. Najbližší sused ho videl prichádzať domov okolo 4:30 po obede v deň vraždy. Doktor Wilson pripevňoval v záhrade politický plagát. Zatlkal ho do zeme bejzbolovou pálkou. A iný sused videl deň pred činom v okolí domu Wilsonovcov jogovať neznámeho muža. Zdal sa mu čudný, lebo sem evidentne nepatril. Vyzeral neupravene a okrem toho jogoval v rifliach. Bližšie ho ale popísať nevedel. Keď bola Betty schopná vypovedať, rozhovorila sa o svojom manželovi. Nie, nemal žiadnych nepriateľov. Bol láskavý a dobrý. Ich manželstvo bolo harmonické a napriek Jackovej chorobe sa veľmi ľúbili. V sobotu mali odletieť na dovolenku do Santa Fe. Detektív Brantley chce vedieť, ako strávila Betty piatkový deň. A Betty mu porozpráva, že obedovala so svojím manželom a okolo 1:30 sa ich cesty rozišli. On odišiel naspäť do ordinácie a ona sa vybrala na nákupy. Chcela si pred nadchádzajúcou dovolenkou zaobstarať pár maličkostí.
O 5:30 už bola na stretnutí anonymných alkoholikov, z ktorého prišla domov večer o 9:30 a našla svojho manžela ležať v kaluži krvi. Polícia si jej alibi preverí a zistí, že všetko sedí tak, ako to Betty povedala. Nákupy sú doložené účtenkami a tie sedia aj s pohybom kreditných kariet. Polícia si naozaj nevie vysvetliť, kto mohol dobrého doktora Jacka Wilsona zabiť. V tom istom čase, ale o 200 kilometrov ďalej, dostane polícia v Shelby County anonymný tip. Na políciu zavolá ženský hlas. Zjavne pod vplyvom alkoholu oznámi, že má informáciu o vražde bohatého doktora v meste Huntsville. Žena nevie, ako sa doktor volá, ani to, aké má povolanie, ale vie meno toho, kto pána doktora zavraždil. A aj meno toho, kto si ho najal. Ten muž, ktorý vraždil, sa volá James White, ale všetci ho prezývajú Cookie. A tá žena, čo si ho najala, sa volá Peggy. Polícia v Shelby County nevie, čo si má s touto informáciou počať. Žena, ktorá na políciu zatelefonovala, bola poriadne opitá, ale svedomití policajti posunú túto informáciu svojim kolegom do Madison County, kde mesto Huntsville leží. O vražde známeho lekára priniesli reportáž aj miestne noviny a všetci si lámu hlavu nad tým, kto mohol milému pánovi doktorovi takto ublížiť. Medzi verejnosťou sa stále šíri hypotéza, že ide o nevydarenú lúpež, no polícia si tým istá nie je. Rozhodnú sa zobrať informáciu svojich kolegov zo Shelby County vážne a ako prvé si zoženú informácie o domnelom páchateľovi Jamesovi Whiteovi alias Cookim. Jeho minulosť je pestrá. Vojna vo Vietname a nečestné prepustenie z armády. Omamné látky, ťažký alkoholizmus, krádeže automobilov, pobyt vo väzení a útek z väzenia do štátu Arkansas, počas ktorého uniesol manželský pár ako svojich rukojemníkov a nebezpečne sa im vyhrážal. Zoznam deliktov známeho recidivistu je poriadne dlhý a tak sa polícia z Madison County vyberie za Jamesom Whiteom do 200 kilometrov vzdialeného Vincentu, kde býva vo svojom prívese na kraji mesta. Polícia ho doma nájde. James alias Cookie však vypovedať odmietne. Zoberú ho teda so sebou na revír a po 10 hodinách vypočúvania nakoniec prizná, že bol v deň vraždy v dome doktora Jacka Wilsona. Je to neuveriteľný úspech polície a to v rekordnom čase len 5 dní po vražde známeho doktora. James je zatknutý v stredu 27. mája pre podozrenie z vraždy a jeho príves a pozemok, na ktorom stojí, je dôkladne preskúmaný. Pod doskami podlahy našla polícia zbraň registrovanú na Betty Wilson, manželku doktora Jacka Wilsona. Možno si spomínate, ako som vám opisovala scénu z miesta činu. Na posteli v spálni ležal kufrík od revolveru, ale bol prázdny. Okrem toho sa v Jamesovom pick-upe našla kniha z knižnice v Huntsville, ktorú si vypožičala Betty Wilson. A James White má pre vyšetrovateľov ešte jednu informáciu. Na vraždu doktora Jacka Wilsona si ho najala učiteľka z miestnej základnej školy Peggy Love. Táto informácia je pre políciu mimoriadne zaujímavá. Čo môže spájať učiteľku základnej školy so slávnym a uznávaným doktorom, ktorý býva v 200 kilometrov vzdialenom Huntsville? Odpoveď sa im naskytne len čo sa pozrú bližšie na osobu Peggy Love. Narodila sa ako Peggy Wood 14. júla 1945 v East Gadsdene v Alabame. V ten istý deň a na tom istom mieste ako Betty Wood Wilson, manželka doktora Wilsona. Takže milá a dobrá učiteľka Peggy a potvorská záletnica a nevernica Betty sú dvojičky. Jedna anjel, druhá čert. A my sa teraz pozrieme na ich život.
Dvojičky vyrastajú na predmestí Gadsdenu, kde je ich otec, známy a obávaný policajt. Vyrastajú v ťažkých podmienkach a ich detstvo je plné agresie zo strany ich otca. Má postavenie, má moc a túto dáva najavo aj manželke a dcéram, ktoré často aj bije. Najmä vtedy, keď si vypije. Jeho výbuchy zlosti musí najviac znášať Betty, lebo tak, ako to už býva, aj u Woodovcov je jedna sestra viac v obľúbe ako tá druhá. Peggy je tá poslušná, dobrá, čiže aniel. A Betty je tá neposlušná a zlá, čiže čert. Dvojičky majú od detstva ku sebe mimoriadne blízko. Spája ich niečo výnimočné. Puto, aké sa u súrodencov vidí len málokedy. V škole sú obidve mimoriadne obľúbené, ale po ukončení strednej školy hľadajú legálny únik z domova a tým je manželstvo. Peggy aj Betty sa vydajú za svoje školské lásky, porodia deti, rozvedú sa a vydajú sa po druhýkrát. Peggy za kazateľa Wayna Lava a Betty za doktora Jacka Wilsona. A tohto nájde Betty zavraždeného v piatok 22. mája 1992 pred dverami jeho spálne. Spočiatku všetko vyzeralo ako nevydarené vlámanie, ktoré sa vymklo spod kontroly. Vyšetrovanie na mieste činu pre túto hypotézu neprineslo žiadne podporné dôkazy. Žiadne DNA stopy, žiadne otlačky prstov. Polícia sa preto zamerala na manželku a na jej alibi, ale aj toto bolo v poriadku. Pár dní po vražde dostala polícia anonymný tip, že páchateľom vraždy je istý James White a na vraždu ho najala učiteľka Peggy Love. Ale stále ešte nevieme, čo sa presne prihodilo. James White alias Cookie je vypočúvaný celkovo 9 krát tým istým detektívom a jeho verzie o tom, čo sa stalo, sú vždy iné. Ja sa vám pokúsim priblížiť tú verziu, ktorú prevezme obžaloba do svojho žalobného spisu. James White, alkoholik a stratená existencia a učiteľka Peggy mali ku sebe blízko. Ona mu pomáhala finančne a obaja sa rozprávali telefonicky celé hodiny. Peggy sa mu zdôverila, že so svojím manželom Waynom už nespáva, ale rozviesť sa s ním nemôže, a to z religióznych dôvodov. Na jar 1992 mu porozprávala o svojej priateľke z Huntsville, bohatej dáme, ktorá má problémy so svojím chorým manželom. Ako sa neskôr ukázalo, bola to Betty, Peggyna sestra, dvojička. Sestrin manžel je pod vplyvom choroby veľmi agresívny a ku Betty sa správa zle. Ona to s ním už nevydrží. Rozviesť sa ale nemôže, lebo by stratila nárok na majetok. Nepozná James niekoho, kto by doktora Jacka odstránil? Peggy na Jamesa neustále nalieha. Potrebuje zohnať niekoho, kto by zabil doktora Jacka Wilsona. A tak sa raz v apríli James podvolí a povie, že to spraví. Dohodnú sa na odmene $5,000, polovicu splatnú pred činom. Tu mu Peggy odovzdá v apríli pri jazere Martin Lake a druhú polovicu po vykonaní činu. Z Betty sa po prvýkrát stretol 16. mája, čiže 6 dní pred vraždou. Bolo to na stretnutí anonymných alkoholikov v hotelovom rezorte Guntersville Lodge State Park, asi hodinku cesty od Huntsville. Betty mu mala nechať $200 v knihe z knižnice a túto mal James vyzdvihnúť z čiernej limuzíny BMW zaparkovanej na parkovisku rezortu. Strážnik nechcel neupraveného muža s pokazeným chrupom do rezortu ani len vpustiť, ale po niekoľkých telefonátoch tak spravil a James si knihu s $200 mohol vyzdvihnúť.
Podľa jeho slov mu peniaze mali slúžiť na ubytovanie v Huntsville v deň pred plánovanou vraždou. Deň si James ešte nestanovil, ale Peggy naňho naliehala, že to musí byť ešte pred plánovanou dovolenkou v Santa Fe. Vo svojej neskoršej výpovedi uvádza Betty, že James sa spoznala niekedy na jar v roku 1992 a bolo to na školskom predstavení jej netere Peggynej dcéry. Tam bol prítomný aj James White. Peggy ju poprosila, aby tomuto chudákovi a alkoholikovi poskytla prácu v jej dome. Ale Betty si ho nechcela do domu vpustiť bez toho, aby ho nespoznala a $200 mu poskytla na ubytovanie a sedenie anonymných alkoholikov v Guntersville Lodge State Park asi hodinku cesty od Huntsville. James si za peniaze od Betty kúpil benzín, pivo a kofeínové tabletky. Užije ich 15 a spláchne ich pivom. Potom sa vyberie ku domu Wilsonových, aby si urobil obraz, ako to tam vyzerá. V dome Wilsonových je však Bettin syn a tak sa James otočí a vráti naspäť do Vincentu. Tlak, ktorý naňho vyvíja Peggy, je čoraz väčší a James má pocit, že ak čin nevykoná, učiteľka Peggy sa k nemu otočí chrbtom. Je nervózny, lebo netuší, kde a ako vraždu spácha. V stredu 20. mája, len 2 dní pred činom, zavolá Peggy opäť a povie Jamesovi, že je čas a ona má preňho zbraň. Stretnú sa na málo frekventovanom parkovisku v blízkosti Vincentu a Peggy mu podá revolver zabalený do bieleho púlovra. Povie mu, aby Jacka zastrelil týmto revolverom nasledujúci deň ráno v jeho ordinácii. V noci teda vyráža James do 200 kilometrov vzdialeného Huntsville. Zaparkuje auto na ulici pred domom, kde má doktor Jack ordináciu a čaká na ňo, kým nepríde. Ale v tento deň sa doktor Jack v ordinácii neobjaví. A tak James zavolá Peggy a povie jej, že čin sa mu nepodarilo spáchať a on musí ostať v Huntsville ešte 1 noc. Na to ale potrebuje ďalšie peniaze. Peggy sa podľa Jamesových slov spojí s Betty a dohodne sa s ňou na ďalšom postupe. Betty sa stretne s Jamesom na obed v Parkway City Mall v nákupnom centre len 5 kilometrov od jej domu. Tam mu diskrétne odovzdá papierové vrecko, v ktorom je $100. James si ich vezme a prenajme si izbu v moteli Ramada Inn. Táto Jamesova výpoveď sa ale nezhoduje s Bettinou, ktorá v ten deň obedovala so svojím synom v reštaurácii na úplne inom konci mesta. James sa svojím pick-upom vyberie ku domu Wilsonových a niekoľkokrát jazdí ulicou hore-dole. Nakoniec zaparkuje a začne jogovať, aby si dom pozrel zblízka. Rozhodol sa, že doktora Jacka zavraždí doma. Všimne si ale, že ho pri behu pozoruje sused Wilsonovcov a tak radšej nasadne do auta a odvezie sa späť do motela. Večer telefonuje s Peggy a tá ho prosí, aby si dával na seba pozor. Nie, aby sa mu niečo stalo. James trávi večer konzumáciou alkoholu a omamných látok. Deň vraždy opisuje následovne. Betty ho vyzdvihla okolo 15:00 na parkovisku Parkway City Mall a priviezla ho rovno do garáže ich domu. Rozhodli sa pre túto opciu, lebo včera vzbudil James nechcenú pozornosť suseda a preto je lepšie, keď ho nikto neuvidí. Je ešte pod vplyvom látok zo včerajška a tak mu Betty radšej vysvetlí, kde v dome sa nachádza Jackova spálňa. Betty Jamesa vysadí a hneď ide nakupovať ďalej. James sa v dome porozhliada a prereže telefónnu linku, aby to vyzeralo na vlámanie. Iného sa nedotkne, len čaká na svoju obeť. Okolo 4:30 počuje vonku buchot.
Pozrie z okna a vidí, že sa doktor Jack Wilson vrátil domov a zatlka do zeme bejzbolovou pálkou nejakú tabuľu. A to je posledný krát, čo doktora vidia aj susedia. James sa vyberie na schodisko, kde stretne prekvapeného doktora. Prichádza ku súboju. James schytí najbližšiu zbraň a udiera ňou doktora do hlavy a ramien. Potom schytí nôž a pichne ho 2-krát do brucha. Na ďalší priebeh udalosti má len hmlisté spomienky. Nevie, ako vybehol z domu a ani kedy sa prebral, ale prebral sa vonku na záhrade ako čupí za jedným stromom. Potom príde naspäť Betty a odvezie ho na parkovisko Parkway City Mall. Odtiaľ odchádza svojim pick-upom domov do Vincentu. Ešte si má vyzdvihnúť zvyšných $2,500. Tie majú byť preňho pripravené v krabici v Peggynej garáži. No keď tam James príde, nečaká ho žiadna krabica a ani žiadne peniaze. Odvtedy nepočul viac ani o Peggy a ani o Betty. Zašiel ale do miestneho baru a tam sa pochválil, že sa vlámal do domu jedného doktora v Huntsville a že ho umlčal navždy. Jeho opité blábolaniny si vypočula jedna tiež opitá návštevníčka baru a posunula ich anonymne polícii vo Vincente, Shelby County. Toto je príbeh, ako ho vyrozprával James White. Za vraždu doktora Jacka Wilsona by mohol sudca udeliť v štáte Alabama trest smrti. A tak prehovorí detektív Brantley Jamesa Whitea, aby s políciou spolupracoval a aby proti dvojičkám vypovedal. Len tak mu garantuje zníženie trestu. James v snahe vyhnúť sa trestu smrti dohodu príjme a len 6 dní po vražde sú obe sestry zatknuté a obvinené zo sprisahania ku vražde doktora Jacka Wilsona. Obe sú prevezené do vyšetrovacej väzby a obe po celú dobu plačú. Peggy a Betty vinu popierajú. Podľa ich slov Jamesa poverili iba vykonaním prác v Bettynej kuchyni. Betty mu dala $200, aby sa zúčastnil stretnutia anonymných alkoholikov v Guntersville. Peniaze si zobral, ale na stretnutí sa neukázal. Betty ostáva vo vyšetrovacej väzbe, ale Peggy je na kauciu $300,000, ktoré za ňu zloží baptistická komunita mesta Vincent, prepustená na slobodu. Obe sestry čakajú na proces, ktorý však bude pre obe samostatný a v dôsledku možného zaujatia poroty a konfliktu záujmov prokuratúry. Totiž obaja prokurátori v Madison County boli Jackovými priateľmi. Sa procesy uskutočnia v iných okresoch. Pre sprisahanie ku vražde manžela vidí u Betty prokuratúra jasný finančný motív. V prípade rozvodu by Betty nedostala takmer nič. V prípade smrti manžela by jej prípadol takmer celý jeho majetok vo výške $6,3 milióna. Okrem toho, len 1 mesiac pred vraždou uzatvoril doktor Jack Wilson svoju v poradí už 6. životnú poistku. Má hodnotu $1 milión a príjemcom je jeho manželka Betty. V pondelok 25. mája, len 3 dní po vražde, nechala previesť Betty zo spoločného účtu na svoj privátny účet $60,000. Po jej zatknutí dali synovia doktora Jacka Wilsona otcov majetok zmraziť, a to až do právoplatného ukončenia procesu s jeho manželkou. Ten začína v marci 1993, len 9 mesiacov po vražde jej manžela. Proti Betty nemá prokuratúra ani jeden fyzický dôkaz. Hlavným svedkom je James White. Ten si už odpikáva svoj doživotný trest odňatia slobody za vraždu doktora Jacka Wilsona. Prokuratúra predvolá 70 svedkov, obhajoba 100. Proti Betty svedčili mnohí jej priatelia.
Popisovali jej nemorálne správanie, ale najmä to, ako nepekne sa správala ku svojmu manželovi. Vedome ho urážala a opovrhovala ním. Pretože nosil umelý výbod, stomiu, nazývala ho vrecom sračiek. On ju miloval a odpustil jej naozaj všetko. Prokuratúra priniesla tiež dôkazy, ktoré spájali Jamesa Whitea s vraždou. Lyžiacka maska na mieste činu s Jamesovými vlasmi. Topánky postriekané krvou doktora Jacka. Revolver Betty Wilson a jej knihu. Všetky predmety sa našli v obytnom prívese a v aute Jamesa Whitea. Okrem toho, bankový účet Jamesa Whitea, ktorý bol vždy v mínuse, vykazoval od apríla 1992 plus $500. Obhajoba spochybňovala osobu Jamesa Whitea a hodnovernosť jeho výpovede. V jeho výpovediach ku tomu, ako sa skutok stal, našli až 68 nezrovnalostí. Nevedel si spomenúť na časy a miesto údajného odovzdania peňazí a ani na to, ako zbraňou zabil doktora Jacka Wilsona a kde vzal nôž, ktorým ho bodol. Tento nôž mimochodom sa našiel až pri druhej prehliadke domu pri bazéne schovaný za dlaždicami. Po skončení dokazovania a záverečných rečiach sa porota odobrala ku porade o verdikte. Po dlhých 11 hodinách sa vrátila s verdiktom o vine pre Betty Wilson, ktorý ju odsúdil za vraždu jej manžela Jacka. Neskôr dostala doživotný trest odňatia slobody bez možnosti podmienečného prepustenia. Betty bola odsúdená nielen porotou, ale celou verejnosťou. Za to, ako sa správala ku svojmu manželovi. Za to, aký nemorálny život viedla. A za to, že chcela mať luxusný život, ale bez svojho manžela, ktorý jej to vlastne všetko umožňoval. Peggin proces začal o 8 mesiacov po Bettinom odsúdení. Na rozdiel od jej sestry, tu nemala prokuratúra možnosť poukázať na zlý a nemorálny spôsob života obžalovanej. Peggy bola milá a obľúbená. Bola stelesneným anielom. Jej prívrženci stáli pred súdnou budovou s transparentami Free Peggy Love. Ten istý trestný čin. Tí istí svedkovia a tie isté dôkazy. Obhajoba Peggy Love priniesla ako svojho svedka súdneho lekára z Atlanty, ktorý vyslovil myšlienku, že Jack nebol zavraždený bejzbolovou pálkou, lebo sa na nej nenachádzali žiadne jeho vlasy, čo by v prípade zlomeniny lebečnej kosti mali. Miesto toho, ako vražednú zbraň predpokladá kútač z kozuba, ktorý by korešpondoval aj so zranením na pravom pleci obete. Kútač pri prehliadke domu naozaj chýbal. Okrem toho vychádza obhajoba z toho, že útočníci boli dvaja a doktor bol zavraždený v garáži a namiesto nálezu tela bol len prinesený, pravdepodobne v plachte. Je to samozrejme len hypotéza, ale zmienka o kútači ma tu naozaj zaujala. Obhajoba tvrdila, že James sa v podstate len snažil Wilsonovcov okradnúť a doktora nezavraždil on, ale niekto iný. James White sa priznal, že v noci vraždy bral omamné látky a pil alkohol a jeho pamäť bola zahmlená. Opäť sa do svojich výpovedí zamotával a nevedel povedať, čo sa vlastne v tú noc stalo. Peggy bola na rozdiel od svojej sestry Betty spod obžaloby oslobodená. Bola milá, bola dobrá a bola čistá, ako aniel. Betty nepomohli ani jej 4 slávni obhajcovia. Ostáva vo väznici Julia Tutwiler, ktorá je označovaná za jednu z najhorších v USA. V roku 2006 si Betty našla nového manžela, bývalého príslušníka elitnej jednotky zelených baretov, Billa Campbella. Ten ju videl v epizóde
48 Hours a bol Betty priam fascinovaný. Mali tradičný svadobný obrad, hoci svadobná torta musela byť nakrájaná skôr, ako bola prinesená do väzenia a svedkyňou sobáša bola Peggy. Tá sa so svojím manželom, kazateľom Wayneom Lovom, rozviedla a vydala sa tretíkrát za vysokoškolského profesora univerzity v Alabame. Svoju sestru stále obhajuje a tvrdí, že je nevinná. A na konci tu mám tak ako vždy mediálne spracovanie knihy By Two and Two od Jima Schatzeho z roku 1995. Z roku 1994 je to Pokrvná sestra od Kena Inglandea a Barbara Lansworth napísala knihu Vrah na prenájom. Z filmov je to Oddelený vraždou z roku 1994. Na tento film predali autorské práva za niekoľko $100,000 Jackovi synovia z prvého manželstva. A potom je to epizóda zo seriálu 48 hodín Twisted Sisters. A na konci, milí moji, by som chcela vedieť váš názor k tomuto prípadu. Myslíte si, že Peggy najala pre svoju sestru Betty vraha, aby zavraždil jej manžela Jacka a tak ju vyslobodila kvázi z tohto manželstva, ktoré Betty už nechcela viesť? Ja by som sa k tomu prikláňala, keďže sestry dvojčata majú k sebe taký silný, citový vzťah a Peggy mala syndrom tej stálej pomocničky, že naozaj chcela Betty pomôcť, v úvodzovkách pomôcť a najať pre ňu vraha. Myslíte si, že je to možné? James White počas celých tých rokov menil, odvolával svoje výpovede stále dookola, až napokon v roku 2006 sa priznal, že polícia ho nútila, aby vinu vzal na seba, keďže našli fyzické dôkazy, že on naozaj sa v tom dome nachádzal, aby zobral vinu na seba a povedal, že na vraždu si ho najala Peggy. Lenže on tak často menil tú svoju výpoveď, že nakoniec mu už naozaj nikto neveril. No a Bettyni právnici sa tejto výpovede chytili a požadovali pre Betty nový proces, ale Najvyšší súd to odmietol. Bolo dokázané, že James White trpí psychickou poruchou pre nadmernú konzumáciu alkoholu a omamných látok, ale za svoje činy bol zodpovedný, niesol za ne plnú právnu zodpovednosť. Ešte som sa dočítala jednu zaujímavosť. Jackovi synovia z prvého manželstva dom predali a nový majiteľ domu, Scott McDermott, pri renovácii domu narazil na defektné plynové vedenie, ktoré viedlo do kozuba Jackovej spálni a nahlásil toto polícii. Mal za to, že Betty chcela Jacka zavraždiť už predtým a manipulovala na tomto plynovom kúrení. Ale detektív Mickey Brantley ho nechcel ani vypočuť a povedal, že prípad je uzatvorený a že sa s touto informáciou vôbec nemieni ďalej zaoberať. Takže to je ešte taká malá pikoška. A ešte som chcela niečo povedať k tej vražednej zbrani. Ja som nemohla uviesť fotografie z miesta činu ani postmortem zranenia doktora Jacka Wilsona. Tie fotografie sú chránené autorským právom a nemohla som ich uvádzať, ale ja som ich videla. A naozaj to zranenie na jeho pravom pleci vyzerá naozaj ako od kutača. A potom som videla aj fotografie z miesta činu, ktoré tiež nie sú vhodné pre publikovanie, teda nemôžem ich publikovať. A tam naozaj pri krbe chýbal z tej krbovej garnitúry presne ten jeden kutač. Pri svojej výpovedi James White povedal, že schytil prvú možnú zbraň, ale nepovedal, že to bola bejzbolová pálka. A potom je tu aj trošku zahmlené
to, že skade vzal nôž, či si ho priniesol so sebou, či to bol nôž z kuchyne Wilsonových, to som sa nikde nedočítala. Len to, že sa pri druhej prehliadke domu našiel schovaný za dlaždicami pri bazéne. Betty Wilson tvrdila, že ona bola odsúdená hlavne preto, aký nemorálny život viedla, lebo tam naozaj neboli žiadne dôkazy, fyzické dôkazy, ktoré by ju spájali s tým, že sa zúčastnila na manželovej vražde. Nenašli sa ani žiadne DNA stopy Jamesa Whitea v jej aute. Tak, ako to on tvrdí, že Betty ho do svojho domu priviezla vo svojom BMW a potom zároveň po čine ho odviezla. Nie sú tam žiadne stopy, nie je tam žiadna krv, nie sú tam žiadne jeho DNA stopy, ani odtlačky prstov. Čiže aj o tomto by sa dalo pochybovať. To by bolo z mojej strany na dneska asi všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem, že ste si ma zase zapli, že ste ma počúvali a budem sa veľmi tešiť, ak mi napíšete do komentov, čo si o tom myslíte. Kľudne mi píšte vaše názory, píšte, lajkujte, aj odoberajte. Ja sa teším na vás a na ďalšie podcasty a zatiaľ sa mi majte pekne a ahojte.